Medzinárodné dni cyklistiky pokračovali v sobotu etapovými okruhmi so štartom a cieľom v Podhajskej. Hromadný špurt ovládol francúzsky reprezentant Alex Bouquet. It's a stage very hard in the peloton. It's very difficult to the placement, so it was crazy and I'm so happy to win here. V top trojke preťal cieľovú pásku slovenský jazdec Roman Vaľo, za čo získalo Slovensko prvé tohtoročné NCAPové body. Samozrejme bola to tímová práca, môžem vďačiť chalanom a samozrejme aj stav. Môžem poďakovať hlavne Lukášovi Vranákovi, ten ma dotiahol dopredu, ale samozrejme aj iným chalanom. Bolo to do cieľa už celkom chaotické, samé pády, ťukance a všetko, ale nakoniec to nejako vyšlo a som šťastný. Druhý deň mali pretekári na programe 115,5 km na okruhu Podhajská, Trávnica, Maňa, Žitavica, Vráble a smerom znova do Podhajskej. Celkovo sa išli 3 okruhy, druhý a tretí ponúkal po 2 horské a 1 rýchlostnú prémiu. Preteky mali pomerne nervózny priebeh, veľa sa padalo, nastupovalo a zase schádzalo. Na týchto pretekoch sa nám v poslednej dobe celkom darí, posledné 2 roky. Chlapci ma až prekvapujú, pretože doposiaľ v sezóne sme nemali moc šťastie, ale ani výkonnosť bola taká kolísajúca. Aktuálne máme dobrý vláčik do šprintu, že máme viacerých silných pretekárov a je nás tu teda okrem reprezentácie viacero pretekárov v tých regionálnych tímoch, takže dá sa tam spoliehať aj na takú pomoc internú, takú národnú. Technický záver zvládli takticky najlepšie Francúzi, ale mimo neostali ani českí a slovenskí jazdci, ktorí preťali cieľovú pásku na 2. a 3. mieste v etape. Žltý dres si ustrážil víťaz včerajšej časovky Pavol Šumpík, ktorý bodovaním na rýchlostných prémiách a v cieli zároveň vedie bodovaciu súťaž. V ňom sa darilo aj Slovákovi Fabianovi Vielandovi, ktorý vyhral druhú šprinterskú prémiu. Ako druhý tam bodoval ďalší Slovák Samuel Fedor. Zmena nastala aj vo vrchárskom drese, ktorý získal Kristian Vavrov z týmu Dukla Praha.